Učíš sa nemčinu? Tak toto je správa pre teba. Možno si teraz na tom ako ja pred niekoľkými rokmi, keď som sa už roky učila nemecký jazyk, drtila som členy, učila sa nové slovíčka. Po rokoch učenia sa, keď som prišla do Nemecka, ja som nerozumela rodenným hovoriacim. Moja výslovnosť nebola žiadna, hovorila som die Kinder, die Mutter, haben. A ešte k tomu som zistila, že hovorová nemčina, ako sa v Nemecku naozaj rozpráva, je trošku iná ako tá, ktorá stojí v učebniciach, ktorú sa učíme v škole. Ale nevzdala som sa, obula som sa do toho, našla som si techniky, stratégie, ale žiadne zázračné, že za mesiac som to vedela, nie. Bola za tým práca a moju nemčinu som si vypracovala až tak, že som učila niekoľko rokov na gymnáziu v Nemecku, nemecký jazyk a literatúru, áno, Nemcov, psychológiu a filozofiu. A to bez akéhokoľvek talentu. Keďže viem, aké to vie byť frustrujúce, tak som pre vás pripravila online klub nielen pre samoukov, kde vám dám všetko to, čo ja by som si priala mať a vedieť už vtedy a pracovať na nemčine takým štýlom, ako to ja ponúkam teraz vám. V klube nájdete vysvetlenú nielen gramatiku, slovnú zásobu, texty na počúvanie, čítanie aj so slovenským prekladom. Zameriavam sa tam na hovorovú, ozajstnú nemčinu, autentickú a ako najväčší bonus je v tom, že to, čo sa naučíte, máte možnosť precvičiť si, vytvoriť vlastné vety a ja vám dám na ne feedback. A toto všetko ťa bude stáť len 10 eur na mesiac, čo je úplne, že mega úda. A keby niečo, vieš sa z mesiaca na mesiac odhlásiť. A tak ako ste rozhodnutí posunúť teraz konečne vašu nemčinu na vyššiu úroveň a byť sebaistý v akejkoľvek situácii? Deutsch mit Susanna. Tschüss!